Vážené mestské zastupiteľstvo, vážení obyvatelia, vážené dámy, vážení páni. V zmysle paragrafu 12 odsek 1 zákona o obecnom zriadení otváram tretie neplánované zasadnutie mestského zastupiteľstva v Dubnici nad Váhom po volebnom období 2018-2022. Dovolte mi, aby som na dnešnom zasadnutí privítal celý poslanecký aktív, zástupcov právnických a fyzických osôb, nezávislých organizácií, inštitúcií, zástupcov mass médií, zamestnancov a obyvateľov mesta Dubnica nad Váhom. Ako aj všetkých prítomných, ktorí ste prijali pozvanie a zúčastnite sa dnešného rokovania ako najvyššieho orgánu mesta, čím prejavujete záujem o veci verejné a celkové dianie v meste. Dokumenty na prerokovanie boli predložené v elektronickej podobe podľa prijatých zásad. Konštatujem, že na dnešnom mestskom zastupiteľstve je zo 17 poslancov prítomných 15, čím je zasadnutie uznášania schopné. Ospravedlnili sa dvaja poslanci, je to pán viceprimátor Adrián Gazdík a pán Emil Suchánek. Pán poslanec Bakita Lukáš oznámil skorší odchod. Informujem vás, že zápisnica z druhého zasadnutia mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo dňa 31.1., bola overená, čo svojím podpisom potvrdili overovatelia zápisnice. Určujem zapisovateľku zo zasadnutia orgánu mesta bakalárku Janku Sedlačkovú-Valigurčinovú. Za overovateľov zápisnice určujem pána Lukáša Bakitu a pani Vladimíru Klačanskú. Zloženie návrhovej komisie v nasledujúcom znení: predseda pán Tomáš Truchlý, prvý člen pán Miloš Kopčan, druhý člen Miroslav Sečan. Dávam hlasovať o predloženom návrhu. Ďakujem pekne, konštatujem, že z 15 prítomných za hlasovalo 15, návrh bol schválený a návrhová komisia bude v zmysle rokovacieho poriadku spracovávať a predkladať návrh uznesenia ku konkrétnemu predloženému materiálu, ku ktorému sa bude uznesenie prijímať. S návrhom programu ste boli oboznámení riadne v zmysle zákona o obecnom zriadení. Je to mimoriadne rokovanie mestského zastupiteľstva, čiže boli to 3 dní pred zasadnutím mestského zastupiteľstva. Prezentujte sa a môžete hlasovať o návrhu programu. Ďakujem pekne, konštatujem, že z 15 prítomných za hlasovalo 15, proti nebol nikto sa nezdržal. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté, respektíve návrh programu bol prijatý. Má niekto z poslancov návrh na zmenu programu dnešného zasadnutia mestského zastupiteľstva, niečo na doplnenie? Ak nie, tak môžeme prejsť k rokovaniu v zmysle schváleného programu. Pod tlačou číslo 1 je predložený návrh programového rozpočtu mesta na roky 2019 až 2021. Predkladateľom je vedúca ekonomického oddelenia pani Adriana Koncová a ja jej týmto odovzdávam slovo. Dobrý deň. Vážený pán primátor, vážené poslankyne, poslanci, predkladám materiál návrh programového rozpočtu mesta na roky 2019 až 2021. Návrh rozpočtu je zostavený v súlade s následovnými právnymi normami, ako je zákon 583
2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, zákon 523/2004 o rozpočtových pravidlách verejnej správy, zákon 369/1990 o obecnom zriadení, ústavný zákon 493 o rozpočtovej zodpovednosti, ale aj opatrenia Ministerstva financií a ostatné právne predpisy a interné smernice platné v čase predloženia návrhu programového rozpočtu mesta Dubnica nad Váhom. Návrh rozpočtu na roky 2019 až 2021 je zostavený na 3 rozpočtové roky, pričom záväznými ukazovateľmi rozpočtu sú rozpočtové príjmy a rozpočtové výdavky rozpočtového roku 2019. Viacročný rozpočet tvorí rozpočet mesta na príslušný rozpočtový rok a rozpočet na nasledujúce 2 roky, pričom príjmy a výdavky rozpočtov na nasledujúce 2 roky po príslušnom roku nie sú záväzné. Návrh rozpočtu je zostavený na základe predpokladaného vývoju v roku 2019, na základe čerpania výdavkov, plnenia príjmov v roku 2018, ale aj na základe predložených požiadaviek správcov kapitol jednotlivých oddelení Mestského úradu. Pri tvorbe rozpočtu sa vychádzalo z výšky bežných výdavkov mesta roku 2018, z výšky bežných príjmov mesta roku 2018, zámerov a cieľov a činnosti, ktoré má mesto v pláne vykonať v roku 2019. Súčasťou návrhu je aj skutočné plnenie rozpočtu za predchádzajúce 2 rozpočtové roky 2016 a 2017 a taktiež skutočnosť bežného rozpočtového roku 2018. Návrh rozpočtu na roky 2019 až 2021 sa zostavuje ako prebytkový. Bežný rozpočet je prebytkový vo výške 2 369 680 eur, kapitálový rozpočet je schodkový vo výške 2 812 122 eur a je krytý prebytkom bežného rozpočtu a príjmovými finančnými operáciami. Je to dostatok finančných prostriedkov minulých rokov. Finančné operácie sú prebytkové. Rozpočet mesta na roky 2019 až 2021 pozostáva zo 7 programov, ktorých všetky sú členené na ďalšie podprogramy. Materiály sú podrobne rozpísané, jak kapitálové príjmy, tak aj kapitálové výdavky podľa jednotlivých programov a jednotlivých položiek. Návrh rozpočtu bol prerokovaný na finančnej komisii a taktiež aj s hlavnou kontrolórkou mesta, ktoré stanovisko nám bolo doručené. Návrh rozpočtu bol vyvesený na úradnej tabuli dňa 13. februára 2019 a týmto dňom začalo plynúť pripomienkové konanie k návrhovému rozpočtu. Do zákonom stanovenej lehoty žiadne pripomienky doručené neboli. Ďakujem. Ďakujem pekne pani Koncovej. K rozpočtu je nutné uviesť, že je to strategický dokument, ktorý bolo treba zostaviť v záujme riadneho fungovania mesta aj v časovom horizonte takom, aký bol, to znamená v krátkom a teda v určitej časovej tiesni. K rozpočtu rokovala aj finančná komisia. Ja by som týmto odovzdal slovo predsedovi finančnej komisie, pánovi Osluchovi. Ďakujem za slovo. Finančná komisia zasadala v pondelok. Záver finančnej komisie finančná komisia odporúčila schváliť rozpočet mesta na roky 2019-2021 tak, ako bol predložený. Ďakujem pekne. Poprosím predsedu komisie výstavby územného plánovania a dopravy, pána viceprimátora Baláža o stanovisko dopravnej komisie. Ďakujem za slovo. Komisia výstavby územného plánovania a dopravy takisto odporúča schváliť rozpočet v znení, v akom bol predložený. Ďakujem pekne. Poprosím predsedu Komisie životného prostredia a ekológie, pána Lukáča o stanovisko.
Komisia životného prostredia a ekológie odporúča Mestskému zastupiteľstvu schváliť rozpočet na rok 2019, kapitola životné prostredie. Zároveň komisia odporúča Mestskému zastupiteľstvu po prvom polroku 2019 prehodnotiť navýšenie položiek na bežné výdavky. Pod programe 5.1 životné prostredie a verejná zeleň, položka 635006 údržba verejnej zelene, položka 637004 výsadba zelenej dôvod, za účelom zvýšenia kvality údržby zelene v meste, vykonávania primeranej náhradnej výsadby z dôvodu zmeny klímy, potreby údržby novovybudovaných priestorov verejnej zelene a vzniku novej lokality na údržbu verejnej zelenej háje. Ďalej, v podprograme 5.2 odpadové hospodárstvo, položke 637004 zber odpadu z dôvodu nárastu nákladov na skladkovanie odpadov podľa nariadenia vlády Slovenskej republiky číslo 330 z roku 2018, ktorým sa ustanovuje výška sadzieb poplatkov za uloženie odpadov na skladku a nárastu nákladov technických služieb mesta Dubnica nad Váhom pri nakladení s komunálnym odpadom v roku 2019. Ďalej navrhuje v podprograme 5.1 životné prostredie a verejná zeleň bežné príjmy položku 133013 poplatok za skladkovanie. Odporúčame po prvom polroku roku 2019 zmenou v rozpočte vo výdavkovej časti podprogramu 5.2 na použitie v zmysle paragrafu 7 odsek 5 zákona 329 z roku 2018 znení zákonov o poplatkoch za uloženie odpadov v platnom znení. Komisia hlasovala zo 7 členov, 7 bolo za takéto uznesenie. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za stanovisko Komisie životného prostredia. Ako som už spomínal v úvode, ten rozpočet sa zostavoval v takom krátkom časovom horizonte v určitej časovej tiesni. To znamená, že sa predpokladá, že tie zmeny rozpočtu budú realizované bezprostredne potom, ako sa skončí proces prehodnocovania dodávateľsko-odberateľských vzťahov. Vieme, že sa menila legislatíva v súvislosti s tým, rástli poplatky za skladkovanie, čo nebolo zatiaľ premietnuté teda do poplatku na území mesta Dubnica nad Váhom vo vzťahu k občanov. Takže v závislosti od toho, ako sa nám podarí ušetriť na prehodnotení dodávateľsko-odberateľských vzťahov a na nevýhodných zmluvách, uvidíme, či bude nutné alebo nebude nutné pristúpiť aj k takémuto nejakému opatreniu. Ďakujem vám veľmi pekne ešte raz, pán poslanec, a poprosím o stanovisko predsedu Komisie sociálnej a Komisie bytovej pána Poruba. Ďakujem za slovo. Komisia uznesení 2/2019 27.2.2019 schvaľuje predložený návrh rozpočtu tej kapitole 2 služby občanom, hlasovalo 7 ľudí. Ďakujem. Ďakujem pekne. Teraz by som odozdal slovo pani hlavnej kontrolórke. Nech sa páči, pani kontrolórka. Ďakujem veľmi pekne, dobrý deň všetkým prajem. V zmysle paragrafu 18f odsek 1 písmeno C zákona o obecnom zriadení predkladám odborné stanovisko k návrhu rozpočtu mesta na rok 2019 ako ucelenému dokumentu spracovanému vo februári roku 2019. Ja ho len tak rýchlo prebehnem a upozorním vás na dôležité fakty. Máte ho všetci pred sebou. Stanovisko bolo spracované dnešným dátumom. Prvé je súlad so všeobecne záväznými právnymi predpismi. Návrh rozpočtu sa vždy dostavuje alebo teda spracováva hlavne v súlade alebo teda podľa zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a samozrejme zákona o rozpočtových pravidlách verejnej správy. Mesto nedodržalo ustanovenie paragrafu 10 odsek 4 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, keď predložilo na schválenie orgánu rozpočet obce v obsahu bežný kapitálový finančné operácie a to čo je minimálne na úrovni hlavnej kategórie s výnimkou finančných operácií výdavkových v podprograme 2.2 sociálne oddelenie, kedy tieto neboli predložené do úrovne minimálne hlavnej kategórie. Neovplyvnilo to celkový rozpočet, nakoľko v návrhu rozpočtu sa vám nachádza tá suma, ale nenachádza sa tam ten číselný kód tej položky trojmiestnej klasifikácie, alebo teda minimálne na tej úrovni hlavnej kategórie, čo je potom navrhnuté v opatrení v závere. Ďalej mesto dodržalo ustanovenie paragrafu 10 odsek 3 v spojení s ustanovením paragrafu 9 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, keď súčasťou návrhu rozpočtu sú aj finančné operácie v zmysle tohto ustanovenia. Mesto dodržalo ustanovenie o zverejňovaní údajov, a to článok 9 odsek 1 ústavného zákona o rozpočtovej zodpovednosti,
kedy zostavilo rozpočet najmenej na 3 rozpočtové roky, pričom súčasťou návrhu je teda aj schválený rozpočet roka 2018, očakávaná skutočnosť roka 2018 a taktiež údaje o skutočnom plnení rozpočtu za predchádzajúce 2 rozpočtové roky, čiže tzv. 7-stĺpcové zostavenie je dodržané. Mesto dodržalo ustanovenie paragrafu 10 odsek 7 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, keď má mesto povinnosť zostaviť rozpočet včleniť na bežný kapitálový finančné operácie ako vyrovnaný alebo prebytkový, kde bežný rozpočet sa zostavuje vždy len ako vyrovnaný alebo prebytkový, kapitálový môže byť zostavený ako schodkový. Mesto Dubnica nad Váhom pre rok 2019 zostavilo bežný rozpočet na úrovni prebytku 2 369 680 eur. Kapitálový rozpočet zostavilo ako schodkový vo výške 2 812 122 eur. Tento schodok kapitálového rozpočtu je krytý prebytkom bežného rozpočtu a taktiež dostatkom finančných operácií vo výške 442 442. Návrh rozpočtu taktiež rešpektuje ustanovenia zákona o miestnych daniach, ako aj VZN-ko, ktoré má mesto prijaté. Návrh rozpočtu nie je v súlade s VZN-kom číslo 1 2019, na ktorom sa Mestské zastupiteľstvo uznieslo na rokovaní dňa 31. januára 2019. VZN-ko splnilo podmienku vyhlásenia a vyvesením, kedy ho mesto vyvesilo 6.2. na úradnej tabuli a toto VZN-ko nadobudlo účinnosť na 22.2019. Na uvedený stav upozorňujem v závere, kedy v podstate všetky 3 neštátne zariadenia nie sú zostavené, alebo ten rozpočet nie je zostavený v súlade s týmto VZN-kom, čo si myslím, že sa dá odstrániť aj zmenou rozpočtu počas roka, teda v čo najkratšom čase. Ďalej bola preverovaná dodržanie informačnej povinnosti zo strany mesta, kedy návrh rozpočtu bol zverejnený, a to 13.2.2019, tak na úradnej tabuli, ako na webovom sídle, kde bol splnený paragraf 9 odsek 2 zákona o obecnom zriadení. V zmysle novelizácie vlastne v ňom zverejnenia nastala pripomienkové obdobie, kedy plinie 10-dňová lehota, počas ktorej ktokoľvek môže uplatniť pripomienku k návrhu rozpočtu zákonom stanovenou formou. Vyhodnotenie týchto pripomienok uskutočňuje navrhovateľ s príslušnou komisiou, ktorá, ak je teda zriadená v zákonom stanovenom rozsahu. Toto vyhodnotenie sa musí predložiť poslancom v písomnej forme najneskôr 3 dní pred rokovaním. A v rokovacom poriadku máme, že na komisiu sú prizývaní prednosta, primátor, ale aj hlavný kontrolór, nakoľko nebola obdržaná pozvánka na danú komisiu, nezúčastnila som sa aj, nemohla som posúdiť vyhodnotenie tých pripomienok, ale vyžiadala som si vyjadrenie od pani prednostky, či bolo mestom prijaté nejaké pripomienky k tomuto návrhu. Vo vyjadrení mi bola poskytnutá informácia, že žiadne pripomienky podané neboli. Ďalej máte uvedenú metodickú správnosť, všetky opatrenia vyhlášky, podľa ktorých sa zostavovať rozpočet má. A k východiskovým údajom sa nebudem venovať. Návrh rozpočtu základnú charakteristiku preskočím, to všetko si myslím, že viete. Ešte môžem spomenúť, návrh rozpočtu je po väčšine spracovaný na úrovni položiek, teda trojmiestnej ekonomickej klasifikácie. Niekedy mesto pristupuje aj k spracovaniu do hlavnej kategórie, ako je to pri príjmových účtoch. Rozpočet vo výdavkovej časti je rozpočtovaný aj na jednotlivé programy a podprogramy. Za zmienku stojí ešte v bežných príjmoch. V podprograme 4.1 kultúra chýba do súčtu bežných príjmov položka 223, čo predstavuje platby z náhodného predaja služieb vo výške 75 000. Nie je to nedostatok, ani som to nebrala ako nedostatok, a to práve z dôvodu, že je to v príjmovej položke a tieto príjmové položky splnili podmienku zostavenia do úrovne hlavnej kategórie. Len keby ste to niektorí prepočítavali na súčet, tak vám to tam potom nesadne, neovplyvňuje to však celkový rozpočet. Čiže len pre informáciu. Ďalej je podstatné spomenúť, že vo finančných príjmových operáciách mesto zapája aj prostriedky, ktoré boli v minulosti schválené ako čerpanie z rezervného fondu. V tomto roku ich navrhuje vo výške 853 453 eur. To sú v podstate tie nezačaté, nedokončené akcie, ktoré plánuje mesto dokončiť v tomto roku. Tieto prostriedky sú taktiež rozpočtované v kapitálových výdavkoch, väčšinou v programe 6.1. Avšak chýba v týchto príjmových operáciách nedočerpané prostriedky na akciu rekonštrukcia podchodu vo výške 59 117. Taktiež je to uvedené v upozornení.
v závere iba v prípade, teda, aby si mesto dalo na to pozor, že keď to pôjde míňať, tak to musí ešte dopojiť do finančných operácií, lebo sa to tam nenachádza. Alebo keď to nedopojí, tak to potom pôjde z vlastných zdrojov. Nie je štandardné, aby v stanovisku sa predkladali údaje o zadlženosti mesta, ale prepočítala som vám zadlženosť mesta ku koncu roku a je na úrovni 12,57%. Čiže záver, mesto Dubnica nad Váhom zostavilo v februári 2019 zverejnilo a predkladá na rokovanie mestského zastupiteľstva návrh rozpočtu na rok 2019 výhľadov roky 2020-2021. Hlavný kontrolór mesta po posúdení zverejneného návrhu rozpočtu mesta uvádza nižšie nedostatky, ktoré navrhujem odstrániť v tom návrhu opatrenia číslo 1, to je ten číselný kód v tých finančných výdavkových operáciách. Zverejnený návrh rozpočtu mesta na rok 2019 je zostavený v rozsahu, v ktorom neúplne v dostatočnej miere reflektuje na legislatívne zmeny, ktorých účinnosť nastáva po 1.1. a taktiež nejaké zistenia hlavného kontrolóra, ktoré však nie sú považované za nedodržanie všeobecne záväzných právnych predpisov, ale treba na ne zostavovateľa upozorniť a sú iné v tých upozorneniach. Z tých, ktoré som nespomenula, je ešte upozornenie číslo 2, kedy dňa 1.1.2019 nadobudol účinnosť osobitný predpis zákon číslo 329 z roku 2018 o poplatkov za uloženie odpadov a o zmene a doplnenie zákona číslo 587 2004 o environmentálnom fonde, ktorý sa v jeho ustanovenia dotýka aj príjmov obce a za skladkovanie a ich následného použitia. V ustanovení paragrafu 7 odsek 5 tohto zákona účelovo viaže obec použiť tieto príjmy obce v prípade, že úroveň vytriedenia nie je vyššia ako 60%, čo mesto malo 58%, na účely odpadového hospodárstva obce, a to v súlade s hierarchiou a cieľmi odpadového hospodárstva v zmysle zákona o odpadoch. Príjmy mesta za skladkovanie sú navrhované spracovateľom na úrovni 360 000 a do kapitálových výdavkov po programe 5.2 odpadové hospodárstvo je rozpočtovaných iba 110 000. Taktiež by som chcela upozorniť na upozornenie číslo 3. Navrhnutom o rozpočte na rok 2019 predkladateľ nezahrnul do bežného príjmu v programe 7 školstvo na položke 312 dotáciu na podporu výchovy k stravovacím návykom dieťaťa, ktorá od 1.1.2019 bude mestu poskytovaná, už aj bola poskytovaná. Za mesiace január až august je to suma 50 414,40. Toto takisto nie je nedostatok, dá sa to odstrániť zmenou rozpočtu, teda v čo najkratšom čase. Návrh opatrenia znie, aká navrhuje prijať opatrenie v rozsahu, nakoľko je vo zverejnenom návrhu rozpočtu mesta na rok 2019 pri finančných operáciách výdavkových pod programe 2.2 sociálne oddelenie uvedená suma bez uvedenia konkrétnej rozpočtovej položky. Minimálne v rozsahu hlavnej kategórie navrhujem iba doplniť číselný kód príslušnej položky, a to 819 800 ostatné výdavkové finančné operácie. Táto suma v celkovom rozpočte nie je zahrnutá, len sa doplní rozpočtová položka tak, aby bol rozpočet v rozsahu minimálne na úrovni hlavnej kategórie. Návrh rozpočtu mesta na rok 2019 po schválení prijatia navrhnutého opatrenia uvedených v tomto stanovisku odporúča mestskému zastupiteľstvu Dubnici nad Váhom na rok 2019 schváliť. Ďakujem za pozornosť. Ak má niekto otázky, zodpoviem. Ďakujem pekne za slovo, pani hlavnej kontrolórke. Ja som si niektoré tieto nedostatky prešiel aj so spracovateľom, aj s pani vedúcou ekonomického oddelenia, najmä v upozornení číslo 1, čo sa týka kozmetického nedostatku, teda chýbajúceho začíslovania toho riadku, ale aj niektorých tých ďalších, aby som to do také jednoduché zrozumiteľnej reči preložil, čo sa vlastne jedná. Skutočne sú to také kozmetické viac menej úpravy, ktoré bude nutné vykonať. No a čo sa týka tých ďalších častí, tam sme potom pripravení na zmenu rozpočtu, tak ako som spomínal, že aj pánovi poslancovi Lukášovi v súvislosti so životným prostredím, ale aj takisto s odpadmi a s ďalšou témou, ktorá tam bude určite potrebné, aby bola premietnutá. Neviem, že či bude chce teda niekto potom, dal by som formou rozpravy, ak dovolíte. Takže otváram rozprávu k tomuto bodu programu. Hlási sa predseda ekonomickej komisie, pán Osud, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som ešte povedal pár poznámok k rozpočtu. Možno niečo sa budem opakovať, ale
rozpočet z môjho pohľadu bol zostavený realisticky vzhľadom na to, že mali sme takú výhodu, nazvem to, keďže už sme poznali skutočnosť v roku 2018 a pôvodný rozpočet bol, nazvime to, očakávaná skutočnosť v roku 2018 nekorešpondovala nakoniec s tým, aká bola skutočnosť. To znamená, ten mesiac január a čas februára sa naozaj pracovalo na tom rozpočte, aby bol čo najviac realistický. A samozrejme aj to, čo povedala aj pani kontrolórka, je určite aj opatrný, keďže asi všetci sledujete médiá, ja by som povedal možno len pár informácií. Sú tam určite nejaké rizika vzhľadom na to, že je tu prognóza Národnej banky, prognóza Európskej komisie, ktoré znížili o niečo výhľad rastu HDP Slovenska. Nie je to niečo dramatické, ale na druhej strane rast eurozóny znížili podstatne výraznejšie. To znamená, určite to príde skôr či neskôr aj na Slovensko. Ja by som bol rád, keby sme aj čo sa týka zmien rozpočtu počkali na nejaké ďalšie čísla, respektíve na nejaké ďalšie prognózy, aby sme videli, ako je naozaj ten trend. A ešte je tam jedno riziko, o ktorom sa teraz najviac asi píše v médiách, a to je Brexit, o ktorom v tomto momente nikto nič nevie, alebo teda nevie, ako to naozaj dopadne, ani samotní Angličania asi ešte nevedia v tomto momente. Takže to považujem z môjho pohľadu za najväčšie riziko. A samozrejme budeme sledovať, ako sa budú vyvíjať príjmy zo štátneho rozpočtu. Ak uvidíme nejaký negatívny trend, určite na to zareagujeme. Čo sa týka finančnej komisie, určite finančná komisia je pripravená v maximálnej miere na pomoc aj ekonomickému oddeleniu k tomu, aby celý rozpočtový proces do budúcnosti bol čo najefektívnejší, čo najtransparentnejší, aby sme naozaj ten rozpočet mohli pripravovať oveľa efektívnejšie a s čo najpresnejšími číslami a celý ten proces transparentný. Ďakujem pekne. A ja ďakujem pekne pánovi poslancovi Osuchovi. Hlási sa ešte niekto do rozpravy? Ak nie, tak ja by som ukončil rozprávu a ešte by som chcel zároveň poďakovať aj všetkým, ktorí sa podielali na spracovaní rozpočtu od vedúceho ekonomického oddelenia, takisto aj poslancom mestského zastupiteľstva a novým členom komisii, že boli naozaj promptní a ochotní pomôcť pri zostavovaní rozpočtu tak, aby sme mohli začať fungovať v riadnom režime. Takže ak nemá nikto nič už do diskusie, končím diskusiu a odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Ďakujem za slovo. Predkladáme návrh na uznesenie číslo 14 2019. Po A. Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom schvaľuje rozpočet mesta na rok 2019 vrátane programov a podprogramov. Po B. Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom berie na vedomie rozpočet mesta na rok 2020 až 2021 vrátane programov a podprogramov. Po C. Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra k návrhu rozpočtu mesta na rok 2019. Prezentujme sa a hlasujeme. Ďakujem pekne. Konštatujem, že z 15 prítomných poslancov za hlasovalo 15. Uznesenie, respektíve rozpočet schválený. Pod tlačou číslo 2 je 8. zmena rozpočtu za rok 2018. Predkladateľom je vedúca ekonomického oddelenia pani Koncová. Ja týmto odovzdávam slovo. Ďakujem. Takže predkladám 8. zmenu rozpočtu za rok 2018. Táto 8. zmena rozpočtu je podaná iba ako informatívna správa, nakoľko tieto zmeny boli premietnuté do finančných výkazov už k 31.12.2018. V priebehu roka 2018 bol rozpočet mesta zmenený doteraz 7 zmenami, ktoré boli schválené buď mestským zastupiteľstvom alebo primátorom mesta.
Keďže informácia o 8. zmene rozpočtu je poslednou zmenou rozpočtu za rok 2018, nasledujúca tabuľka, ktorú máte v materiáli, dáva prehľad o poslednej zmene, predchádzajúcej 7. zmene, ktorá bola na programe Mestského zastupiteľstva v novembri a bolo k nej prijaté uznesenie číslo 94/2018. V závere roka rozpočtové organizácie mesta, ale aj samotné mesto prikročilo zmenám rozpočtov, ktoré sú v ich kompetencii, a taktiež samotné mesto ako právny subjekt tiež pristúpilo k zmenám, ktoré odsúhlasil primátor mesta. Tabuľka poskytuje údaj o schválenom rozpočte mesta na rok 2018, o upravenom rozpočte, ale i zmene navrhnutej v základnom členení, čiže príjmy a výdavky mesta v časti bežného rozpočtu i kapitálového rozpočtu. Ako je vidieť, v tabuľke rozpočet mesta spĺňal všetky legislatívne predpisy týkajúce sa zostavania rozpočtu a jeho zmien. Takže upravený rozpočet bol použitý vo výkazoch jednotlivých organizácií i výkazoch mesta, vyrovnaný s tým, že bežný rozpočet je prebytkový v sume 1 863 792 eur, kapitálový je schodkový v sume 6 653 585 eur a tento schodok je vykrytý prebytkom rozpočtu bežného a prebytkom finančných operácií. Čo sa týka samotného mesta, tak bežné príjmy boli navýšené o 53 693 eur a táto zmena predstavuje úpravu výšky normatívnych a nenormatívnych príspevkov na prenesené kompetencie pre školy. Predovšetkým išlo o normatív v sume 26 370 eur, ale aj nenormatívnych prenesených kompetencií, ktoré tieto bežné príjmy boli premietnuté do bežných výdavkov škôl. Taktiež stojí za zmienku ešte navýšenie bežných príjmov o 28 350 eur. Je to príjem z predaného vstupného z predstavení poriadaných oddelení kultúry, ktoré taktiež boli premietnuté do bežných výdavkov oddelenia kultúry. Čo sa týka bežných a kapitálových výdavkov, v podstate boli urobené zmeny na základe požiadaviek správcov kapitol a v kapitálových výdavkov nastala zmena len v presunoch v rámci strediska vnútorná správa a životné prostredie. Ďakujem. Ďakujem pekne predkladateľke pani Koncovej. K predkladanému materiálu rokovala aj finančná majetková komisia a poprosím o stanovisko pána poslanca Osucha. Ďakujem. Finančná komisia odporúčila dať informáciu na web. Ďakujem pekne. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Má niekto niečo do diskusie? Ak nie, ďakujem pekne. Končím rozprávu a odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Ďakujeme. Predkladáme návrh na uznesenie číslo 15/2019. Mestské zastupiteľstvo Dubnice nad Váhom berie na vedomie informáciu o 8. zmene rozpočtu na rok 2018. Prezentujme sa a hlasujeme. Ďakujem pekne. Konštatujem, že z 15 prítomných poslancov zahlasovalo 15. Uznesenie sme prijali. Môžeme prejsť k ďalšiemu bodu. Pod tlačou číslo 3 máme zrušenie uznesenia číslo 5/2016 zo zasadnutia Mestského zastupiteľstva z dňa 25.2.2016. Predkladateľom je pani prednostka Kiačíková a ja týmto odozdávam slovo. Ďakujem. Zásady podpory individuálneho bývania v meste Dubnicu nad Váhom platné od 1.1.2017 navrhujeme zrušiť z dôvodu neefektívnosti, vysokého administratívneho a finančného zaťaženia rozpočtu mesta. Podpora bývania neslúži ani ako stimulačný nástroj pre včasné platenie daní a poplatkov, nakoľko podmienky vyplatenia podpory plnila necelá polovica daňovníkov z radov fyzických osôb. Z tohto dôvodu neboli v rozpočte na rok 2019 napočítané prostriedky v zmysle zásad a navrhujeme ich preto zrušiť. Ďakujem pekne za slovo pani prednostke. Jedná sa v zásade o tie poukážky v súvislosti s riadnym si plnením daňovej povinnosti, ktoré mnohých občanov podľa ich slov viac zaťažovali ako potešili.
Takže v tejto súvislosti sa naozaj jedná len o zvýšenú byrokratickú záťaž. Tie náklady na tie poštové poukážky boli naozaj neúmerne vysoké a zbytočné. Z tohto dôvodu sme sa rozhodli predložiť poslancom následovný materiál. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Ak nemá nikto nič, tak končím a odovzdávam slovo. Končím diskusiu a odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Predkladáme návrh na uznesenie číslo 16 z roku 2019. Mestské zastupiteľstvo Dubnice nad Váhom schvaľuje zrušenie uznesenia číslo 5/2016 zasadnutia Mestského zastupiteľstva zo dňa 25.2.2016 zásady podpory individuálneho bývania v meste Dubnice nad Váhom. Prezentujme sa a hlasujeme. Ďakujem pekne. Konštatujem, že z 15 prítomných poslancov zahlasovalo 15. Môžeme prejsť k ďalšiemu bodu programu. Pod tlačou číslo 4 je predložené zrušenie uznesenia číslo 75 z roku 2017 zo zasadnutia Mestského zastupiteľstva zo dňa 22.6. roku 2017 a pod písmenom B je zrušenie časti uznesenia číslo 157 z roku 2017 zo zasadnutia Mestského zastupiteľstva taktiež z roku 2017. Predkladateľom je pani vedúca ekonomického oddelenia, pani Koncelová, ja týmto odovzdávam slovo. Ďakujem. Takže navrhujeme zrušiť uznesenia, ktoré sa týkajú parkovísk a použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu. Čiže konkrétne ide o zrušenie uznesenia číslo 75/2017 zo zasadnutia Mestského zastupiteľstva zo dňa 22.6.2017 parkovisko pod Hájom, súpisné číslo 1087 a 1088 v sume 50 000 eur a časť uznesenia číslo 157/2017 zo zasadnutia Mestského zastupiteľstva zo dňa 14.12. taktiež použitie rezervného fondu na úhradu kapitálových výdavkov v celkovej sume 550 000, a to na parkovisko na sídlisku pod Hájom pri bytovom dome 954 v sume 150 000 eur, parkovisko pod Hájom pri bytovom dome 960 v sume 150 000 eur a parkovisko na sídlisku pod Hájom pri bytovom dome 1088 a 87 v sume 250 000 eur. Navrhujeme zrušiť to na základe toho, že na výstavbu parkoviska pod Hájom 1088 a 89 bola podaná petícia dňa 4.9.2017 pod poradovým číslom 1/2017 bola podaná obyvateľmi týchto predmetných bytových domov. Čo sa týka parkoviska pri bytovom dome 954 a 960, tak tam ešte nie je vypracovaná ani začatá projektová dokumentácia. Ďakujem. Ďakujem pekne za stanovisko pani predkladateľky. V tejto súvislosti uvediem, že sa nehodlá úplne zastaviť výstavba parkovisk, ktoré sú nevyhnutné a potrebné. Jednalo sa tu skôr o z nášho pohľadu nekoncepčné rozhodnutie o umiestnení týchto parkovisk, kde potom následne občania petíciou prejavili svoj názor. Našou snahou je pristupovať k takto zásadným rozhodnutiam na základe štatistických údajov, dát, analýz, ktoré nám jasne preukážu, kde je takéto umiestnenie vhodné a následne to odkomunikovať s občanmi, až v ďalšom kroku pristúpiť k samotnej realizácii, aby sa nediali takéto zásadné veci o nás, bez nás. To znamená údaje týkajúce sa hustoty zaľudnenia, demografie, geografie. Ja by som odovzdal slovo pánovi predsedovi ekonomickej komisie. Komisia ekonomická rokovala, povie k tomu určite viac. Nech sa páči, pán Such. Ďakujem. Komisia finančná a majetková
odporúčila schváliť zrušenie uznesení tak, ako boli predložené. Ak môžem povedať niečo k rokovaniu, k tomuto bodu bola najväčšia diskusia, ale komisia finančná súhlasila s tým, že je potrebné budovať parkoviska, ale naozaj treba sa na to pozrieť koncepčne, tak, aby sa to vedelo presne odkomunikovať, kde sú tie parkoviska potrebné, koľko parkovacích miest, aby sme nespravili parkovisko a už keď ho spravíme, už vtedy nám bude jasné, že je nedostatočné. Takže naozaj treba sa pozrieť na to na celé mesto a na základe toho potom spraviť nejaký jasný plán, kde a kedy sa budú parkoviska robiť. A tiež súvisí to s tým, že čo som povedal v predchádzajúcom vstupe, že ten rozpočet je realistický, pretože na tieto parkoviska v podstate nebola ani žiadna projektová dokumentácia, proste boli len v rozpočte ako nejaký zámer. Takže z toho dôvodu tam tiež sa zrušia tieto uznesenia. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Ak nemá nikto nič do rozpravy, končím rozpravu a odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Ďakujem. Predkladáme návrh na uznesenie číslo 17 z roku 2019. Mestské zastupiteľstvo Dubnice nad Váhom schvaľuje po A. Zrušenie uznesenia číslo 75/2017 zo zasadnutia Mestského zastupiteľstva zo dňa 22.6.2017 použitie rezervného fondu na následujúcu akciu parkovisko pod HM súpisné číslo 1087 a 1088 v sume 50 000 eur. Po B. Zrušenie časti uznesenia číslo 157/2017 zo zasadnutia Mestského zastupiteľstva zo dňa 14.12.2017 použitie rezervného fondu mesta na úhradu kapitálových výdavkov na nasledujúce akcie o výške 550 000 eur. Parkovisko na sídlisku pod hájom pri bytovom dome 954 v sume 150 000 eur. Parkovisko na sídlisku pod hájom pri bytovom dome 960 v sume 150 000 eur. Parkovisko na sídlisku pod hájom pri bytovom dome 1088 a 1087 v sume 250 000 eur. Prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem pekne, konštatujem, že z 15 prítomných poslancov za hlasovalo 15. Uznesenie sme prijali a môžeme prejsť k ďalšiemu bodu. Pod tlačou číslo 5 je predložený návrh všeobecno záväzného nariadenia číslo 2 z roku 2019, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 9, znení VZN číslo 2 z roku 2017 zo dňa 23.2.2017. Je to všeobecno záväzné nariadenie o mieste a čase zápisu dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky. Jeho predkladateľom je pani prednostka Gierčíková, ja týmto odovzdávam slovo. Ďakujem. Posledná novela tohto VZN z roku 2017 viedla k zmene termínu zápisu v jednotlivých základných školách na prvý pracovný piatok a sobotu v mesiaci apríl s ohľadom na pracovné povinnosti zákonných zástupcov detí pracujúcich na zmeny. Po 2 rokoch praxe riaditelia škôl požiadali o úpravu termínu zápisu detí, nakoľko zápisu sa v sobotu zúčastnilo len niekoľko zákonných zástupcov, pričom väčšina prišla zapísať deti v piatok. Taktiež z dôvodu nadčasových hodín a povinne vyplácaných príplatkov za sobotu je neefektívne a nehospodárne realizovať zápis detí cez víkend. Nástup dieťaťa do školy je dôležitým krokom v jeho živote, k čomu aj rodičia pristupujú zodpovedne a prispôsobia sa navrhovaným termínom zápisu ich v pracovnom týždni. Ďalej dňa 1.1.2019 nadobudla účinnosť novela zákona o dotáciách pôsobnosti Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, ktorou je schválené poskytovanie dotácie na podporu výchovy k stravovacím návykom dieťaťa na zabezpečenie obeda a iného jedla v materskej škole na každé dieťa, ktoré navštevuje posledný ročník materskej školy alebo materskú školu a žije v domácnosti, ktoré sa poskytuje pomoc v hmotnej núdzi. Dotácia sa poskytuje v sume 1,2 eur na každý deň, v ktorom sa dieťa zúčastnilo výchovno-vzdelávacej činnosti. Predkladané VZN zohľadňuje túto legislatívnu úpravu, nakoľko správna jednotka pre dieťa v poslednom ročníku materskej školy bola doteraz stanovená vo výške 1,27 eur na deň.
úhradu doplatku 7 centov na bezplatné stravovanie a úhradu režijných nákladov v sume 5 centov zabezpečí zriaďovateľ mesto Dudnica nad Váhom. Ak dieťa nebude prítomné na vzdelávaní v materskej škole a nebude odhlásené zo stravy, zariadenie školského stravovania si nemôže uplatniť dotáciu na stravné a za takto neodhlásený deň platí zákonný zástupca v plnej hodnote stravného. Výška príspevku zriaďovateľa 6500 eur na rok 2019 je zohľadnená aj v rozpočte. Ďakujem pekne za slovo. Pani prednostke, k návrhu rokovala aj finančná komisia. Odovzdávam týmto slovo predsedovi finančnej komisie. Ďakujem za slovo. Finančná komisia odporúča Mestskému zastupiteľstvu uzniesť sa na všeobecnom záväznom nariadení, tak ako to je predložené. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Ak nemá nikto nič do rozpravy, končím rozpravu a odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Takže predkladáme návrh na uznesenie číslo 18 z roku 2019. Mestské zastupiteľstvo v Dudnici nad Váhom sa uznáša na všeobecnom záväznom nariadení mesta číslo 2/2019, ktorým sa mení a doplňa prezident číslo 9/2015 zo dňa 15.12.2015 v znení prezident číslo 2/2017 zo dňa 23.2.2017 o mieste a čase zápisu dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky v základnej škole a o výške príspevku na čiastočnú úhradu nákladov na činnosť škôl a školských zariadení zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Dudnica nad Váhom. Prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem pekne. Konštatujem, že z 15 prítomných poslancov za hlasovalo 15. Uznesenie bolo prijaté. Môžeme prejsť k ďalšiemu bodu programu. Pod tlačou číslo 6 je predložený návrh na zmenu v komisii Mestského zastupiteľstva v Dudnici nad Váhom. Zmena je z dôvodu oznámenia, ktoré doručil pán Branislav Múčka, ktorý týmto požiadal o uvoľnenie z funkcie člena Komisie kultúry z rodinných dôvodov. Pokiaľ je tu takéto jeho stanovisko, nie je dôvod niekoho nútiť zotrvávať, ak si je vedomý toho, že by nevykonával túto funkciu riadne a zodpovedne. Týmto je uvoľnené miesto pre nový návrh, novú členku, pani magistru Danielu Nejezovu. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Ak nemá nikto nič do diskusie, ukončujem diskusiu a dávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Návrh na uznesenie číslo 19/2019. Mestské zastupiteľstvo Dudnici nad Váhom po A odvoláva člena Komisie kultúry Branislava Múčku zvoleného dňa 31.1.2019 uznesením číslo 7/2019 písmena B bod 5. Po B volí za členku Komisie kultúry magistru Danielu Nejezovu. Prezentujme sa a hlasujme. Ďakujem pekne. Konštatujem, že z 15 prítomných poslancov za hlasovalo 15. Uznesenie sme prijali. Môžeme týmto prejsť k poslednému bodu. Pod tlačou číslo 7 je predložený návrh na personálne zmeny v štatutárnych orgánoch organizácií zriadených mestom a v spoločnostiach s majetkovou účasťou mesta. Na základe dohody o skončení pracovného pomeru bol skončený pracovný pomer a výkon funkcie pána riaditeľa Ublaniča v Mestskej príspevkovej organizácii DUMAT a z tohto dôvodu je nutné predložené uznesenie. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Má niekto niečo do rozpravy?
Nech sa páči, pán viceprimátor Ivan Baláš. Ja ak teda môžem, máme tu novomenovanú alebo navrhovanú inžinierku Jurisovú, aby prišla na chvíľku medzi nás, ak teda môže, aby sa krátko predstavila a povedala pár slov. Ak dovolíte, ja dám hlasovať o predloženom návrhu poslancom. Kto je za predložený návrh, aby sa pani navrhovaná riaditeľka mohla vyjadriť? Ďakujem pekne, konštatujem, že z 15 prítomných bolo 15 a nie je to tým, že by sme neboli na vás zvedaví. Pani Jurisová, jedná sa o to, že musíme dodržiavať literu rokovacieho poriadku, takže nech sa páči. Ďakujem vám za to, že sa tu môžem postaviť a môžem niečo o sebe povedať. Moje meno je inžinierka Iveta Jebicová, neviem, či ma poznáte, možno niektorí áno, možno niektorí alebo určite nie. Som síce v Nemčovej, ale takmer 14 rokov bývam v Dubnici. Hneď po materskej som nastúpila na okresný úrad v Trenčine na oddelenie vnútornej správy a prevádzky okresného úradu a následne som 8 rokov vykonávala prednostku v Novej Dubnici a posledných 8 rokov prednostku v Nemčovej. Keďže v Nemčovej sa teda udiali aj zmeny primátora, tak som 31.12. ukončila pozíciu alebo funkciu prednostky mestského úradu v Nemčovej. Počas týchto, môžem povedať, 18 rokov som mala vždy svoje náplny práce, okrem iných činností samozrejme aj majetok, správu a fungovanie, takisto i rekonštrukcie, údržby a opravy súvisiace s týmto majetkom. Preto si myslím, že mám dostatočné skúsenosti na to, aby som sa pokúsila viesť aj mestský podnik UMAT a aby som ak tú dôveru, ak mi dáte dôveru robiť na tejto pozícii, aby som vám aj túto dôveru nejakým spôsobom splatila, preukázala kvalitne vykonávanou prácou. Spoločnosť UMAT, tak ako som sa snažila zistiť zo stránky mesta alebo stránky UMATu, tak skutočne ohospodaruje dosť, by som povedala, výrazný a veľký majetok mesta Dubnica a tento majetok je samozrejme treba spravovať hospodárne, ekonomicky efektívne a hlavne sa o neho starať. Veľmi ťažko sa mi hovorí dnes, čo by som možno chcela zmeniť, čo by som tam chcela vniesť, čo by som tam chcela spraviť nové. Určite sa musím v prvom rade zoznámiť so všetkými zásadami, so všetkými smernicami, so všeobecnými záväznými nariadeniami a samozrejme aj s fungovaním a činnosťou tejto spoločnosti do toho 28. februára. A verím, že následne budem prospešná k tomu, aby sa niektoré veci pohli, možno veci súvisiace s rozdielmi a s pohľadavkami tejto spoločnosti a možno aj veci súvisiace s zmenou alebo kvalitnením hospodárenia s majetkom, ktorý táto spoločnosť spraví. Z mojej strany asi toľko, možno ak by ste mali vy nejaké otázky na mňa. Ďakujem pekne za slovo pani Jurisovej. Otváram rozprávu k tomuto bodu programu. Nech sa páči.
Ak nemá nikto nič do rozpravy, ukončujem rozpravu a možno by som len na záver poďakoval pánovi odchádzajúcemu riaditeľovi magistrovi Ublaničovi a zaželal veľa dobrých rozhodnutí, ak teda bude zvolená, pani Jurisovej. Takže ukončujem rozpravu a odovzdávam slovo predsedovi Návrhovej komisie. Uznesenie číslo 20 z roku 2019. Mestské zastupiteľstvo Dubnice nad Váhom v zmysle paragrafu 11 odstavec 4 písmena I zákona číslo 369 roku 1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskôrších predpisov po A odvoláva z funkcie riaditeľa Dumat MPO magistra Jozefa Ublaniča s platnosťou dňa 28.1.2019. OB menuje do funkcie riaditeľa Dumat MPO inžinierku Ivetu Jurisovú s platnosťou od 1.3.2019. Prezentujme sa vám. Ďakujem pekne, konštatujem, že z 15 prítomných poslancov za 15. Tak ešte raz, pani Jurisová, veľa síl a veľa správnych rozhodnutí. Vážené mestské zastupiteľstvo, vážení obyvatelia, vážené dámy, vážení páni, po prerokovaní schváleného programu sme dospeli k záveru dnešného zasadnutia. Ďakujem vám za účasť a tretie neplánované zasadnutie mestského zastupiteľstva týmto vyhlasujem za ukončené. Zároveň by som chcel opäť poďakovať všetkým poslancom ako aj zúčastneným za hladký a bezproblémový priebeh a zaželať ešte príjemný zbytok dňa. Majte sa pekne, dovidenia.